Na záhumni som šťastný, oče, keď na záhumni z jary môžem tvoje polečko okopávať. Všetko to konám v nádhernom agátovom prostredí. Agát, tvoj voňavý srdce mi vôňou plní. A vtáctvo tvoje, pane, spevom vtáčim dušu mi hojí. Pritom ani nezviem, že deň sa k večeru priblížil. Veď aj spev vtáčí sa utíšil. Aj vtáctvo na konárov záhradných odpočinuť si šlo. Mne zvon z veže večerný napomenutie dal, aby som sa aj ja pobral za vtáctvom spevavým zvoňou agátovou na lôžko rodinné. S nádejou, že mi zajtra znovu svitne deň nový.